Jaj, zapíname TV. Nechcem že pod mostom je party, ideme tam? Môžeme. Tak poď do garáže. Poď do garáže. Ide. A ty? To sa mi asi doma niečo pohlo. Okolo môjho na to nevadí. Poď. Ja. Dobre, ideme. Ideme sa pozrieť pod ten most. Dobre. Dneska je tu ako mokro. Aha, tu je tá party. Tak tuto pekne zaparkujem. Poď. No tak nič. Kašľam na teba. Ahojte, detičky. Fíha, keď to tu je ružové. Ahojte. Čo si ty za romáka? Nepošle ma. Čo si za romáka? Chceš balónik? Áno. Máš? Ja mám modrý balónik. Kde máš kamaráda? Tvoj kamarát? Pomôž, chcem pomôcť. Však to je tá party. Tu máš balónik. Kašľam na jeho cigánsky balón. Cigánsky balón. Jej. Tešíte sa? Nie. OK, teraz vážne, dáte mi všetky peniaze, ktoré máte. No počkaj ty, Romák, ja mám 1 cent na úče. Dobre, ja nechcem peniaze, ale železo. Ja ani železo nemám, ja som chudobný. Nie. Poď, nie, ja ti dám balónik. Ja si láhnem, dobre? Nečakaj ma, dievka škaredá. Dobre, a ty? Ty malý? No. Oj, ja sa topím. Aby ťa to tu viac vystihovalo, tak tu máš. Ja sa topím. Pomoč, ja sa topím. Tak sa utop, Marec, Pomoč, ja sa tupím. Ja som čakal, že dneska ešte aj zarobím a vy ma ešte ukrádate, no jasné, dovidenia. Ja sa topím. Ja sa tupím. Ale to nespím. Ach jaj. No ja som staknutý, no. Rozumiete? Idem si po vás, detičky. Nenájdem ma, ty cigáň. Také sa nehovorí, neučili Však vás si to? postihnul, ty dement africký. Neviem, niečo som zapal. Ja som... Nabijem. Čo si povedal, dievka? Glo. Prvý je mŕtvý, druhý je kde? Použijem si ho, dievčatá. Cink. Kde si ty, Romák? OK, prvého mám aj pochovaného. Cigán na
nás naháňa. Nechytíš. Pomoc. To si poveria, nechli. A, tiket. Kde ste? Cigáň hrá na onom, na gold karte. To video bude mať infinity views. Dobre, toto je koniec videa, čau.